Ahoj, Gertruda. Musíme sa o dačom vážne porozprávať. No tak, nepozeraj na mňa tak smutne. Už od tohto vzťahu nedostávam to, čo predtým. Teda sex kedykoľvek chcem, kedykoľvek si mi po ruke. A preto sa musíme rozísť. Žiaľ Bohu. Ale no tak, vážne neplač. Takže, Gertruda, musíme si povedať s Bohom. Au, bolí to, palí to. Horí to. Počkaj, takže pokus číslo 2. Horí to. Takže teraz ste videli záznam môjho rozchodu s mojou frajerkou Gertrudou. No a samozrejme sa teraz nemôžem znovu vrátiť k hoňbe, k masturbácii, self-abuseniu, takže musím si nájsť novú frajerku. No a preto som si pre vás pripravil 3 možné baby, teda 3 možné dievčatka, ktoré by som mohol začať chodiť. Takže prvá je Dominika Myslivcová. Tá je pekná, čo? A viete, prečo som si ju vybral? Kvôli týmto 2 veciam. Takže tu je jedna a tu je to druhá. No. Takže tak medzi ne dať péro, to by bola zábava. To sa musí priznať. Dobre, druhá dievčina je Agáta Hanichová, lebo asi viete, prečo som si ju vybral, lebo rada fajčí vtáky. No, vidíte, není na zachodení. Tak a tretia? A tretia dievčina, ktorú som si vybral. A tretia dievčina, ktorú som si vybral, je istá youtuberka, možno ju poznáte, volá sa Selassie. A tu som si vybral kvôli tomu, lebo je to taká romantická duša a fakt sa mi páčia jej vlasy. A tuto je polova. Dúfam, že mi to kvôli tomuto YouTube nesmaže, že som sem dal polonáhé dievča, ale tak hádam nie. A vidíte, tie vlasy, tá je taká nádherná. No, takže toto by bol asi koniec videa. Iba by som povedal nakoniec, že dám do popisku hlasovanie, ktorú z týchto dievčat si mám vybrať ako novú frajerku. A taktiež môžete do komentárov napísať, či ma chcete vidieť na Kraftkone, lebo som dostal pozvánku. Čauko.